V tejto časti videa si ukážeme, ako na základe analýzy a diagnostiky vybrať správnu bežeckú obuv, správnu športovú anatomickú vložku a uvidíte, že na základe vašich klenieb a postavení kolien a došlapu viete získať lepšiu obuv. Takže postavíme sa do tohto prístroja. Hej. Vystrieť sa na základe 4 kamier, ktoré snímajú tie tlaky, si pustíme diagnostiku. Tu nám nabieha skenovanie kamier a po niekoľkých sekundách zistíme, aké sú klenby nôh, kde sú najväčšie tlaky a čo potrebujeme. Tu vidíme, že keď si otočíme tie chodidlá, tak vidíme, že v tejto časti je achilovka rovno, hej, nepadá ten členok dnu, čiže nie je tu tá pronácia, o ktorej sme si hovorili v tom videu o bežeckej obuvi, čiže potrebujeme pri tomto výbere neutrálne bežecké tenisky. A keď prejdeme na tlak, tak na základe tohto vidíme, že tie najsilnejšie tlaky sú na pätách, hej, čiže tu a tu máme ten najväčší tlak. V tejto časti je to vyobrazené ako neutrálna klenba, čiže nie je to ani vysoká klenba, ani plochá noha, čiže je to neutrálne chodidlo a jediné, čo potrebujeme, je preniesť z tejto časti na pätách ten tlak do tých prednejších častí. Čiže na základe tohto vidíme, že je to neutrálna klenba, neutrálna vložka, čiže môžeme si ukázať tú vložku. Hej, toto je tá medium a keď prejdeme sem, tak toto je typická športovo-anatomická vložka, ktorá je na toto chodidlo, hej, podrží nám to v tejto časti klembu, tu a tu tento poron materiál je extrémne pružný, čiže šetrí nám to kĺby kolena a na základe tejto diagnostiky teraz vieme, že tú bežeckú obuv, ktorú vyberieme neutrálnu, vieme vylepšiť touto anatomicko-športovou vložkou medium. Jednoduché, ale veľmi, veľmi to pomôže.